A čo si dnes obliekla Laura? Ako čajník to nevyzerá. Tak páči sa mi Laurin zámer navrstviť ten pletený topík cez tú košelu. Doporučila by som ale v takomto prípade zvoliť nejakú sítejšiu, hlbšiu farbu toho topíku, pretože tá bledomodrá sa na ňom naozaj stráca a potom nedochádza k tomu stylovaciemu zámeru, aký daná účastníčka mala. A taktiež by som jej vytkla tie obtiahnuté nohavice, ktoré jej presahujú až do tých tenisiek s tými veľkými jazykmi. Toto by sa možno aj hodilo do aktuálnej témy, lebo ja to považujem za pomerne netrendy, takže na to by som si asi dala pozor. A na čo si mala dať pozor pred odchodom z domu Nikol? Už mám vystihujúcu frázu na Nikol. Vždy málo látky. Vždy je to podľa mňa príliš odhalené a tak zbytočne. Akože sexy, pekné, môžeš si to dovoliť, ale niečo tam stále chýba. Naopak, máme tam možno navyše klobúk, ale máme tie super sandále, ktoré sa mi páčili aj včera. Počula si? Zahaliť. A ako dnes dopadne Klára? Tak možno prvýkrát poviem na túto nákupnú maniačku, že nie som 100% spokojná s tým outfitom. Stále má veľmi trendy účes, sukňu, tašku, topánky, tie sa mi veľmi páčia. Tá košela je trošku za mňa mimo, bol to taký na silu zámer nejak tam ešte aplikovať a zopakovať tú rúžovú, ale ten materiál mi není úplne sympatický, napriek tomu veľmi príjemný outfit. Napriek tomu má dôvod na úsmev. A je tu ešte jedna súperka. No, Veronika dnes predviedla a ulahodila ti so okuliarmi. Máme farebené skla, tak ako by sa hodili do našej témy. A za mňa, babi, ja viem, chcete byť sexy, vyzeráte super, ale ako netreba to preháňať. Za mňa toto je už viac než ultraminy, naozaj ti chýba spodný diel oblečenia. A tie čižmy, to sú tiež také za mňa také retro kúsok, ktorý sa nosil možno niekedy v 90. rokoch, také tie ultra špicaté šnurovacie čižmičky. Ako áno, nosil sa aj v 19. storočí samozrejme, tamto bola úplne top móda. Neviem, či by som to skombinoval práve s takýmito košelovými šatami. Musím sa priznať, že ja som bola trošku zmetená z tohto outfitu, lebo najprv som bola také, že super, potom som bola, že až tak nie, takže máte určite svoje muchy.